Vitajte v ďalšom videu. V dnešnom videu sa dozviete, Olympus Mons na Marse je najväčšia sopka v slnečnej sústave a polievka z priatky Morušovej je pochúťka v Južnej Kórei. Fakt číslo 1. Strava veľkých pand je o bambuse a ešte viac o bambuse. Tieto osamelé cicavce vo všeobecnosti zjedia 20 kg bambusu denne, podľa Smithsonian National Zoological Park. Bambus nie je veľmi bohatý na živiny, a preto ho pandy veľké musia jesť vo veľmi veľkých množstvách. Dokážu prijať len približne 17% výživy zo stoniek a listov bambusu. U veľkej pandy sa minimálne polovica dňa točí okolo konzumácie a hľadania bambusu. Ak je panda skutočne vyhľadovaná, môže dokonca zjesť až 38 kg bambusu len za 24 hodín, uvádza Zoo v San Diegu. Fakt číslo 2. Mars, náš najbližší planetárny sused, je skvelý z mnohých dôvodov. Je pomenovaný po rímskom bohovi vojny, bol hostiteľom 4 roverových misií a je predmetom nespočetných diel z sci-fi. Vedeli ste však, že je tiež domovom najväčšej sopky v našej slnečnej sústave? Je to tak. Mars má sopku a je naozaj veľká. Olympus Mons je štítová sopka, nachádzajúca sa na západnej pologuli Marsu. Je to najväčšia sopka v slnečnej sústave s výškou 22 000 metrov. 2,5-násobok výšky Mount Everestu a šírkou 602 kilometrov. Takmer veľkosť štátu Arizona. Atmosféra Marsu je taká tenká, že vrchol sopky skutočne vyčnieva nad ňou. Čo znamená, že ak by sa človek vydal na výlet na vrchol Olympus Mons, vyšplhal by sa do vesmíru. Fakt číslo 3. Spoločnosti rýchleho občerstvenia už roky využívajú psychológiu farieb na jemné ovplyvňovanie zákazníkov, vrátane červenej farby. Jedna spoločná vlastnosť, ktorá sa zdá byť až donedávna prehliadaná, je, že takmer všetky ich logá používajú žltú farbu. Podľa psychológie farieb je žltá už dlho spájaná s pocitmi spokojnosti, šťastia, kompetencie a pohodlia. Jedna jednoduchá farba je zodpovedná za pocit nostalgie a priateľskosti, ktorý pociťujete vždy, keď prejdete okolo týchto zlatých oblúkov. Červená je ďalšia farba, ktorá sa často spája so žltou v logách spoločností rýchleho občerstvenia, aby vyvolala túžbu. Červená znázorňuje túžbu, silu a lásku. To je dôvod, prečo vždy, keď príde Valentín, všetko sa zahalí do vrstvy ružovo-červenej. A prečo sa vám v spojení so žltou zrazu začnú zbiehať sliny na šálku dokonale uvarených zlatých hranolčekov. Fakt číslo 4. Hnedý kiwi zo severného ostrova Nového Zélandu znáša najväčšie vajcia spomedzi všetkých vtákov v pomere ku svojej veľkosti, tvrdí Kathy Brader, vedúca chovateľka vtákov v Národnej zoologickej záhrade, ktorá v roku 1975 chovala prvé kiwi mimo svojho rodného Nového Zélandu. Samička kiwi znesie vajce, ktoré predstavuje 15 až 22% jej hmotnosti. Samec potom inkubuje vajíčko 68 až 91 dní. Keď sa kuriatko vyliahne, je čoskoro sebestačné a nezávislé od svojich rodičov. Na rozdiel od väčšiny vtákov majú samice hnedého kiwi 2 funkčné vaječníky. A na rozdiel od iných druhov kiwi znesú za sezónu viacero vajíčok. Fakt číslo 5. Korytnačka vystavená v Národnom múzeu v Cardiffe bola vyplavená na breh na pláži Harlech, Gwynedd v septembri 1988. Žiaľ, korytnačka sa utopila potom, čo ju uväznili rybárske vlasce. Keď zomrela, mala asi 100 rokov. Korytnačka pritiahla celosvetovú pozornosť, pretože bola najväčšou a najťažšou korytnačkou, aká bola kedy zaznamenaná, merala takmer 3 metre a vážila 914 kg. Po vyplavení korytnačky na pláž sa rozprúdila aktivita zamestnancov múzea, ktorí chceli korytnačku vystavovať. Príprava takéhoto exempláru na vystavenie však nebola jednoduchá. Fakt číslo 6. India a Pakistan boli zjednotené pred augustom 1947, ale po rozdelení sa stali 2 samostatnými krajinami. V auguste 1947 bola Radcliffova línia vyhlásená za hranicu medzi Indiou a Pakistanom. Radcliffova línia preto oddeľuje Indiu od Pakistanu a Bangladéša. India a Pakistan sú susedné krajiny a indicko-pakistanskú hranicu možno v noci vidieť z vesmíru.
pretože India nainštalovala približne 150 000 reflektorov na približne 50 000 stožiarov pozdĺž hraníc. Fakt číslo 7. Myšacia srnka z Jávy je najmenší žijúci kopytník. Keď dosiahne zrelosť, je veľká asi ako králik. Tieto drobné zvieratá majú hlavu trojuholníkového tvaru, klenutý chrbát a okrúhle telo so zvýšenými zadnými časťami. Aj keď jávska myšacia srnka nemá parohy ani rohy, samce majú predĺžené horné očné zuby, podobné klu, ktoré vyčnievajú z hornej čeluste po stranách úst. Samce používajú tieto kly na obranu seba a svojich kamarátov pred súpermi. Samice sa dajú odlíšiť od samcov, pretože im chýbajú tieto výrazné špicáky a sú o niečo menšie ako samce. Jávska myšacia srnka sa okrem toho vyznačuje nedostatkom horných rezákov. Sfarbenie ich srsti je červenohnedé s bielou spodnou stranou a na krku majú biele škvrny. Fakt číslo 8. Väčšina ľudí pozná Zem označovanú ako vodná planéta. S týmto názvom prichádza právoplatný obraz sveta s dostatkom vody. Na fotografiách urobených z vesmíru môžeme vidieť, že naša planéta má viac vody ako súše. Zo všetkej vody na Zemi je však viac ako 99% zemskej vody nevyužiteľných pre ľudí a živočíchy. Len asi 0,3% našej sladkej vody sa nachádza v povrchovej vode jazier, riek a močiarov, ktorá je použiteľná bez filtrácií a čistiacich úprav. Fakt číslo 9. Beondegi je obľúbeným jedlom, ktoré sa predáva na uliciach po celej Južnej Kórei. Vo svojej typickej varenej alebo dusenej forme je pikantná a kyslá, s trochou rybej a orieškovej chuti. Jeho vonkajší obal je chrumkavý, zatiaľ čo vnútro je mäkké a šťavnaté. Je bežné, že predajcovia pridávajú korenie alebo soľ až počas varenia. Robia aj kandizovanú verziu s cukrom. Syčanie v pare znie trochu ako varenie zeleniny. Napriek počiatočnému dojmu nie je beondegi druhom ryby, fazule alebo rastliny. Je to vlastne druh hmyzu, kukly priadky morušovej. A sme na konci dnešného videa. Dúfame, že sa vám video páčilo a podporíte nás lajkom a odberom. Uvidíme sa v ďalšom videu.